Čaute. Dneska robíme tiež takú lepšiu robotu. Není to ďaleko. A poslal ľudí nás sem, kým, lebo vlastne hlásia, že má pršiť aj snežiť. Takže, ale asi skôr bude pršať, lebo hlásia teplo. Tak čakám, chceme to rýchlo vyťahnuť po tej lúke, až potom je taká zničená. Dneska robíme iba ja a otec. Eventuálne tuto ponad tú lúku budeme mať hotové, len tuto nám ostáva asi na jednu várku, alebo na koľko ešte dneska. A toto budeme mať z krku teda. Beha tu jeden Daniel, beha ich tu viac, len jeden tu beha, má iba jeden paroch. Tak chudák chodí tak vykrútený z tú hlavu. A nedarí sa mu zhodiť asi, lebo už ho tu vidím druhý deň. Po 2 dní sme tu boli sme tu minulé, sme jednu fúru a dneska druhú. Máme zavesený jeden, tuto je zavesený druhý. Dneska prvé. To tak schválnosť býva, že keď to natočíš, tak ti to nejde. Dodíme mu ten tón teda, až to môže orezať. No však idem, neboj sa. A čo ti haraší? No, táhaj ho, zabrzdený ty. Ty. Však aj Han vpredu je vyznačený pred ním. No veď ale Han ten je označený. Han to je kvorovčak, čo stojíš. No ale potvora. Hnusľak. Do prdeli. Ale zadrhni sa. Ty kokos, ten je tam zarvatý. Kde je? Tam je zadrbaná. To môžem nechať tak a potáhnuť cez ten.
Není odrezaný. Održel. Peter, nechaj tak. Ty Antti, a ja idem do toho. Uj, uj. Ní, potora. Ešte jednu reťazku.
No dobre, šup tam trojku a varíme. Neviem, či to počuť, ale trošku nám rezonuje výfuk. Ukážem vám foto. Ale akože mojou takou chybou som prechádzal cez peň a mal som v opase, mal som 4 stromy a 2 som mal v opase. Oni vyskočili, drgli mi do jednej strany do štítu a ma oprelo do ďalších smrekov vlastne, čo boli prede mňou. Tým pádom chytlo výfuk a ho natlačilo do dverí. Dvere rozbilo samozrejme, sklo bolo všade, aj v trenkách. Tak ale najhoršie, že ten výfuk, ako o dvere by nešlo, tie dvere vychádzali nejakých 60 eur, či 70 tie zelené. Výfuk ohlo až donútra do kabiny. No, ja som ho vystrel rukami, hej, naspäť. Sa mi podarilo, ale budem ho musieť znova, akože nie znova, budem ho musieť, lebo dosť už ho tiež mal asi rozebratý, zváral ho, tak ho budem musieť vlastne celý rozrezať, skrátim ho trošku a vepchám ho vlastne viacej za tú rúru, čo je sem, do ten rám, lebo keď čo, tak zakážem chytať ten výfuk. Tak ho schovám dovnútra. Pardon. Som trochu ešte chorý. Schovám ho dovnútra, aby ho nechytala každá blbosť. Tak sa nám podarilo takto rozbiť dvere s výfukom. Našťastie bol pred nami smrek, tak sme sa neprehodili, iba opreli. No, stávajú sa aj také veci. No, drevo dávam ináč sem, jak si pamätáte možno niektorí, čo sledujete. Tak dávam drevo tuto, u tej vrbe, ale keďže je teraz také počasie, aké je, tak jednu fúru som naťahal sem ku tomu plotu nášmu z toho družstva, hej, a teraz som sa dohodnul vlastne s družstvom, že môžem vytiahnuť sem ďalšiu fúru, lebo hovorím, má nám snežiť. To by bol ten lepší prípad, ale má pršať oraj. Takže potrebujem to hlavne z tej lúky dostať ven to drevo, čo ide. Tak sme sa teda dohodli, dali sme to tuto. Lebo keby som to tam nechal a začne, že sa oteplí, že prichádza jar, tak to drevo tam je až poky neuschne, lebo z Tatru tam je nevidie. Hlavne ako je ten potok. Tady to hore by nevyšlo, by som ho buď musel ťahať, ale to by bolo, tá lúka to by bolo zasvinené jak. Lebo on musí hore navrch výjsť, tam ako je ten krmelec a tam sa otočiť. Tam sa otočiť a naložiť drevo, len hovorím to, keby bolo mäkko, tak to neurobi. A ja by som tam mal zase drevo dlho. A potrebujeme všetci čo? Peniaze. No, dobre. Sem vozím ďalšiu chôpku. Bo ináč hovorím, dávam tam ako je tá vrba. Len on, keď príde s autom, on ide predkom, on sa otača hore ako je až ten krmelec. Takže preto, aké nám ide počasie, tak to vozím vlastne sem. A je ako výhoda, že tu sa tomu nestane nič, lebo je to zamrznuté.
toto máme dneska vlastne, to mi dneska otec zrúbal. A je koľko? Máme 12,17. No poď. Urneme na kôpku a pôjdeme pre, neviem či asi poslednú, lebo dneska mám ešte ísť na ďalší ten urbár. Tak nejaké vybavovanie, tak neviem či ešte bude nejaká ďalšia várka, ale aspoň 30 tu dať, až má na auto a až máme eventuálne, najlepšie to je dokončiť, hej, len či stihnem, neviem. Rád by som. Ale hovorím, ak zazvoní telefón, tak musím tam ísť. Dobre. To by sme měli. Hodíme to sem, ešte toto. Že nám to tak prosto netrčí. Ten koniec. Dobre. Brzaja. No. A môžeme ísť pre ďalšiu arku.